Toto je jeden z top absolútne najdôležitejších skillov, keď podnikáte. Za mňa je to sales, pretože v dnešnej dobe, kedy je naozaj už nie je taký problém niečo vyrobiť, dodať a hlavne v marketingovom svete, je získať zákazníka veľmi dôležité a každý founder a majiteľ by to mal vedieť a mal by mať túto schopnosť. Ja si myslím, že sales patrí k mojim lepším a prioritnejším stránkám, čo sa týka toho môjho skillu, a nikdy som sa ho nejakým spôsobom neučil na nejakých kurzoch, išiel zo mňa veľmi prirodzene. No a najlepšie skúsenosti, ktoré som sa naučil, som zažil v McDonalde, kde som v podstate začínal ako 17-ročný na brigáde. V McDonalde vás naučia, ako rýchlo a efektívne predávať. Je tam obrovský tlak na či už predávanie produktov, ktoré sa správia navyše, alebo nejaký upsell, aby ten zákazník zväčšil tú hodnotu svojho nákupu. Sám si pamätám tipy, ktoré som tam v podstate zažil, ako napríklad hra s otázkami. Nechcete nikdy položiť zákazníkovi otvorenú otázku ako typu, čo si dáte na pitie, lebo ten zákazník teraz bude stáť a bude sa pozerať, že aké tam sú možnosti. Taktiež nechcete použiť slovo kola alebo fanta, pretože teraz bude rozmýšľať, že ktoré z toho si dá. Najlepšie je sa spýtať, na pitie vám dáme fantu, a tým pádom on sa rovno zamyslí, chcem fantu, alebo ho napadne rýchlo niečo iné. Čiže McDonald's bola pre mňa najlepšia škola, čo sa týka salesu, a keď zakladáte firmu alebo podnikáte, sales je jedna z najdôležitejších vlastností, ktoré môžete mať.